Zdarec ľudia! Moje meno je Oli a ja vás vítam pri dnešnom videu s názvom Čím som bol v minulom živote. Keďže toho moc o mne neviete a asi ani nikdy nebudem môcť pre vás spraviť niečo také Draw My Life alebo niečo také, rozhodol som sa, že vám troška priblížim aspoň ten môj minulý život. No. Pri mojom šťastí som podľa mňa mohol, dám nejaké tipy, čím som bol v minulom živote. No, buď taký kentaur bez penisu, po A, po B, nejaká tá vietnamská šľapka, po C, čínsky predávač nekvalitných kondomov a po D, asi učiteľ matematiky, ktorý je starý panec. Ty vole, to by som nechcel byť. Radšej ten kentaur bez penisu, hej, alebo proste nejaká tá vietnamská šľapka, alebo čínsky predávač nekvalitných kondomov. To je jedno, len nie panec a učiteľ matematiky. Bože chráň. Dobre, poďme na to. Tipy by sme mali za sebou. Vítaj v našom hypnotickom teste minulosti. Dobre, nebudem čítať, je to moc ťažké. Začni vybraním tvojho pohlavia nižšie a dozvieš sa viac o svojej záhadnej minulosti. Počkať, pozriem sa do nohavíc, čo tam mám. Či bobríka alebo šušku? Je to bobrík. Aspoň myslím. Takže dáme takto. Chľapiť. Gratulujeme, keďže si dokázal vybrať, či si chlapec alebo dievča. Dostal si sa na druhú otázku, takže ako vážne. Za celý svoj život som nevedel, či som chlapec alebo dievča. A konečne som to zistil a oni mi pogratulovali. Jasné, budú ti gratulovať k tomu. To ma dojalo ešte viac ako Šehrezáda, či Šehre chrbát, či čo to je. Predstav si, že si zviera. Aké by si chcel byť najradšej? Dolu môžeš vidieť obrázky niekoľkých zvierat. Nie sú tu náhodné zvieratá. Sú špeciálne vybrané tímom psychológov a každá odráža typické vlastnosti a túžby. Túžby. Nikam sa neponáhľaj, svoj výber dobre zváž. Tak čo to tu máme? Tyva, fuj! Toto má nás učiteľ medzi nohami. Ako, nie že by som to videl, hej? Ja si to len myslím. Dobre, čo tu máme ďalej? Nejakého barana? Koňa na čierno, alebo čo to je? Aha, prasa, jej! A keďže som počul, že orgazmus prasata trvá 30 minút, tak si zvolím to prasa. Zaujímavá voľba, ale už je pre teba pripravená tretia úloha. Tak hurá do nej. Hovoríš o našej krásnej učiteľke telesnej, tak do tej by som šiel. To ti poviem. Tá prdel, tie kozy, tie čerstvo ohorené nohy, to ti. Dobre, takže v skratke tu máme vybrať smajlíkov, asi aký ma charakterizuje. Ja som taký skorumpovaný aniel. Nie. Nie som tu nejaký zamilovaný pes. Ani nejaký oholený hacker, alebo čo to je. Neviem, čo to má s ekonom spoločné, ale ja by som si asi dal buď toto, alebo toto, alebo toto. Alebo toto. Dobre, tento smajlík sa mi páči, lebo vyzerá ako ja, keď si šľahnem pokazený jogurt z Teska, takže dávam tohto. Jasná voľba.
Trochu si preveríme tvoj zem... Čo ti jebe? Čo ti práši, kurva? Však ja viem len, kde sa nachádza Lunik 9. Ale nie, nemusíš sa báť. Nikto nič neznámkuje, je tu iba 4. otázka. No, jasné, že neznámkujeme. Len ide o to, že budem trapáka vo videu, kámo. Dobre, no tak tu poznám Ameriku, počkať. Ja by som si dala asi túto. Viem, že toto je nemecká vlajka. Toto je isté Nemecko, Nemky. Ja by som chcela byť taký ten nemecký starý ujko, čo hádže chlieb holubom v parku, takže dáme Nemecko. Asi za polkou. Ani to nebolo. Ty vole, čo ty vieš? Celý čas si tu štípem do ucha a ty mi vravíš, ani to nebolo, kámo. Hoď sa o zem. A už si sa dostal na svoju 5. otázku. Čo ráno raňajkuješ? Dobre, ďalej už nejdem čítať. Banán. Tak s banánom niečo robím, ale... No, určite ho neraňajkujem. Možno ak tá kočka z 3. si ho dáva na raňajky. Ak sa mám priznať, čo raňajkujem, tak ja si zoškrávalam z taniera tú prihorenú praženicu aj s tými snitými vajcami z Teska. Ale neukážem, že som poriadny chlap, tak kliknem tuto na kus lízatka. Dobre, dáme lízať tú očko. Už sa to pomaly končí. Ty sa schyľuje k záveru. Už si na 6. otázke. Ty vole, to sa mi vydýchlo. Nie. Vyhral si v lotérii. Skúsi predstaviť takúto situáciu. Nie je dôležité, koľko si vyhral, čo by si s peniazmi spravil. Dlho môžeš vidieť znova čo z nich by si spravil? To je jasné, nie? Išiel by som do Las Vegas. Kúpil by som si prostitútku. Zdrhol s ňou do Indie, kde je kondom lacnejší ako štetka. Tam by som si kúpil ďalšie štetky. Zdrhol na Slovensko, vybavený vystúženými kondommi a jebal. Nie. Čo by som si ja... No, mám tu cestovanie. Tu na pieskovisku. Ale tak... No... Tak ale z týchto možností by som asi si kúpil všetko možné vybavenie, Xboxy, proste všetko a zahral by som si tú najlegendárnejšiu hru Super Mario. Čo si bol v minulom živote? V minulom živote si bol Forexový maklér, čo ti, ja som si myslel, že budem Leonardo da Vinci, kde mám také umelecké vlohy. Však viem nakresliť kačičku. No? Nie. Narodil si... Ty vole, toto sa mám chcieť čítať? Čo ti šíbe? Čo ti práži do ryti? To ja čítať nebudem. Keby povinná literatúra, tak berem, ale takto. No, jednoducho, bol som nejaký maklér, aspoň nie pani za učiteľ matematiky, no. Jednoducho stačí nám, nechce sa mi to čítať, ako som zomrel. Zomrel si vo veku 68 rokov, keď si akurát užíval s 3 thajkami. Paráda, takýto život. Vďaka Bože. Dobre, dúfam, že takýto bude aj môj súčasný život a zomrem. No, nemusel by som zomrieť v roku 68 rokov, ale 69 a tie 3 thajky nebudem meniť. Dobre, takže toto bol dnešný diel, čo som bol v minulom živote. Ak sa vám páčilo, čím som bol v minulom živote aj toto video, určite sa vám budem páčiť aj čím som teraz, takže preto ma sledujte, odoberajte, lajkujte, komentujte. Ja sa s vami lúčim, majte sa krásne a tiež si spravte tento úžasný test. Čaute. Vidíme sa pri ďalšom videu.